dnešné podujatie, vlastne to sú majstrovstvá Slovenska stredných škôl vo futsale. Nachádzame sa v Bratislave v hale Mladosť, čiže musel to niekto podujať sa, kto to bude organizovať. A v podstate tým hlavným organizátorom je Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu, Slovenská asociácia športu na školách a obchodná akadémia, odtiaľto z Bratislavy, za čo všetkým teda ďakujem aj mojim kolegyniam zo Slovenskej asociácie športu na školách. A vždy je to úplne úžasné, keď vidíte chlapcov mladých, ktorí prídu a naozaj museli prejsť sieťou všetkých tých okresných kôl, potom museli vyhrať krajské kolo, veľmi dôstojne reprezentovali svoju školu vlastne po úroveň kraja, neskôr teraz, teda dnes veľmi pekne budú reprezentovať celý svoj kraj, čiže majú možnosť jednotlivé školy sa ukázať a jednotlivé kraje sa ukázať. No a vždy je to nádherné, keď vidíte, že tí mladí športujú, že tie školy, riaditelia sa o to starajú, že ich púšťajú. Stojí to aj nejaké finančné prostriedky, tak ja sa vždy teším, keď vidím, že naozaj je ochota spolupracovať alebo pracovať s mladými. Je to vlastne všetko o tom, že potrebujeme čo najviac detí zapojiť do tých školských športových súťaží, teda už v tomto prípade študentov. A je to jedným z takých motivačných faktorov, keďže každý sme na niečo dobrý, keď niekto nevie hrať futbal, tak hrá šach alebo robí niečo také. Čiže áno, ja to beriem ako jedným z takých výrazných motivačných faktorov, že aj keď z neho nebude reprezentant, ale môže sa ukázať, spraviť niečo pre svoje zdravie, možno, že bude dobrý tréner alebo niečo podobné, takže netreba nikoho dávať na nejakú bočnú kolaj, treba každého zapájať a tešiť sa z každého jedného študenta.